Dámy a páni, toto je náš vlog, denní vlog číslo 6, 7, neviem, bolo veľa tých vlogov. Hrajú Osmanci proti sedmákom, Osmanci vyhrávajú náhodne. Rozhodca, Dudašin Dudaše, to je náš najväčší obranca. Maťo, odkáž maminke niečo. Odkáž maminke niečo. Zachrán ma, mami! Jojdo, povedz niečo po maďarsky. Bič! Ty geňo! Búcháš mi o to, čo ty nemáš. Áno, okretáriš ti búcham. Borbej. Budeme mať zlato. Áno, my deviatáci máme zlato mojou zásluhou. Mojou zásluhou a mojou kokota. A to sú ma 2 góly. Tu sú poschlí Osmanci. Ticho tam posraný deviaták. Ja som devátak. Chris, náš majster svetla v strieľaní, dal 30 gólov za 1 sekundu. Chuck Norris. To je Mišo, stredopoliar, výborný. Egi obranca, feeder, to je nič. To je Lukáš, tiež útočník, Gáborík. Neviem, kto je. Corrado, pre Manku. Čo povieš pre Manku? Dobre. Miron. To je kokot. Tu je Miron, najväčší gej. Najväčší gej. Neviem čo hrá Miron, ale všetko hrá Miron. Od obrancu, pojebanie. Som multifunkčný. To je Verona, najväčšia štekna. Ale... Kokot! Čo sa bojíte? To je len vlog. Neboj sa. Nedávajte to hore. Dáme to na YouTube však. Už máme 7. Rekordný 7. vlog. A na čo to dávate? Na YouTube. Však vlog, nevidel si Gogo vlog a tieto? Neodkázať svojej mamke, Monike Markusekovej, že strojná pri náze jebanie moje hobby. S čím? Veta nič nemáš. Ale som jebal dievčatá z Mostej Triedy. Brata je Krakovej, ktorú chcem pozdraviť. Áno. A že má veľkú rič. Kraková. Ale jaké ryby dala? Jaké ryby? Ako má veľkú rič, lebo furt to je do tehu žere. A salámy z Polske od Abaliho. Aj teba pozdrav Abali. A tam je Petra. Petre, kameruj. To sa hambí. Kameruj tuto. Ace. Dievčatá sa hambia, lebo... Čo? Dneska dám boku. Zoberiem si markár. A rozbijem Egiho. Dámy a páni, to je náš 7. vlog. Neviem, kedy to upnem, vyrendrujem. Ešte raz náš florbalový tím. Dobre.